No, hlavná. Tu sme sa postavili, jo. Nepodarilo sa. Píši, keby tam... Počkej, nevidím. Aj ty. Umrieme pod boskom. Nie, to neumriete, ale že budú. Kedy? Za 5 Keď minút. prídem túto križovatku. Dobre. Ej. Neveríš? Dobre. Ešte dajte nejakú pozu riadnu. Nie, to máš ďaleka, to nebude dobré. Tak Ale ukážte, však keď dáme to zbližšia, potom. dáme zbližšia. Príďte, No poďte, Ujo, nejakú No. pozu. Môžem? No. No poď. Trošku ďalej, lebo mám to zblížené, viete ako. No teraz, dobre vás vidno. Ukáž, aký máš obraz. Nasvietenie, výborné. Krása. Cvak. Okej. To čo jebem ty koko. No a nejaký ksichtík. Prečo? Iba tak. Keď sa mám zapršiť celý, mám to byť. Ja si budem zároveň fotiť teba, hej? Dobre. Cia. IT. Sit down, Programmer. use my hat. Yes, okay. Is alright. Cia. Very well. Cia. Thank you very much. Pobrka, kaluš, Ujo, kaluš. Thank you. Dobre. Nevadí. Ideš mi do obrazu. No jasné, a vy mne? Super. Tak je fajn potom. Máte? Áno, mám. Výborne. Stačilo. Dobre.